Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Dnes vám chcem ukázať akumulátorový brushless Parkside Performance Krovinores PP FSA 40 LIA1. Je to stroj 40 V 2x20 V akumulátory X20 V. Má možnosť alebo môže byť použitý ako vyžinač alebo krovinorez. Má dvojzubec. Prišlo to v takejto škatuli 1,20 m dlhej konečne. Zložený krovinorez. V strede má deliteľnú hriadeľ, takže je to ľahko prenášateľné aj v aute, lebo ináč takto je dlhý 185 cm. Tak to je dosť a viacerí to poznáte so staršími krovinorezmi, že to bolo problém v obchádu auta. Toto je jednoduché. Tu je akorát len takáto rýchlomatica a zaisťovacia gulička z boku. Jak som hovoril, je na dve batérie X20 V. Sú k tomu tieto, alebo je k tomuto ten pracovný postroj, ktorý je vlastne na obidve plecia. K vyžinaču je tento dvoš oceľový, ktorý má takúto plastovú chráničku, to je šikovné. Takéto vrecko, kde je kľúč, bežne ak býva krovinorezom, imbusový kľúč, ten sa dá tuto uložiť dozadu a zasunúť, to je šikovné. A samozrejme návod súčasťou. Vyžinač sa zavesuje o toto očko, ktoré je výkyvné, touto karabinkou, alebo si to môžeme odopnúť do plastovú karabinu. Je tu akurát len jedno tlačítko, ktoré nám signalizuje stav obidvoch akumulátorov. A jedna ďalšia vec, to som sa ani nedočítal v návode, že ono to vlastne tým odomknete stroj. Lebo keď nesvietia tieto LED diody, tie svietia jednu minútu od stlačenia. Tak stroj, vlastne tieto ovládacie tlačítka, zaisťovacie aj spúš zapínacia by nefungovali. Tak to vás možno, že prekvapí na začiatku. Treba najprv toto stlačiť a potom už je funkčné ovládanie. Pri zhasnutej signalizácii môžem vyskúšať blokovacie tlačítko a nič. Nesvietí ani LED dioda. Toto sú tri LED diody. Môžem mi to zaostriť, ktoré vlastne signalizujú, aký máme zvolenú rýchlosť alebo stupeň, prvý, druhý a tretí. A je tam rovno to malé tlačítko, ten štvorček. Tu máme nastavovaciu maticu, dá sa to všetko prestaviť, či tento posuvný háčik alebo ručka, takisto poloha sklonu ručiek, ako je štandardné u vyžinačov alebo krovinorezov. Jediné, čo bolo treba, okrem spojenia hriadela a vloženia ručiek, bolo treba priskrutkovať tento plastový kryt. Zo spodu sú dve skrutky, ktoré najprv som si myslel, že by nedodali, a oni boli vlastne len tak voľne vložené v tomto vrecku s tým náradím a neboli v žiadnom sáčku. A v čiernom sáčku čierne šrobiky sa ťažko hľadajú. Nasadený postroj vypadá takto. Tu je rozopínateľný, to je dosť štandardné, toto sa mi to povolilo na jednej strane. Tak, dá sa to prišponovať a tu je to zavesené na karabínke alebo na tejto plastovej karabínke. Musíme najprv odblokovať, stlačím prvý stupeň, druhý, tretí. Teraz pridám
nahrám zo pár krátkych videí vlastne z priebehu kosenia. Najprv som kosil strunou a potom na konci, čo sa omlúvam z video na stojatu, to bolo vlastne pre short stočené, tam som použil ten dvoj britvy nôž. Najprv som si myslel, že s tými 4-amperovými baterkami, že nepôjde nejak extrémne, ale vykonuje to dostatok samozrejme. Celkom dobre sa to ovláda. Možno som zabudol povedať, to sú všetko hliníkové trubky. Má to váhu 4,9 kg bez baterií a bez hlavy vyžinácej, takže musíme rátať dve 4-kové baterky staré. To je 1,4 kg plus tomu, ale na to všetko sa to celkom robilo s tým dobre. Tu netreba zabudnúť na to, že treba najprv odblokovať stroj a potom sa s ním dá robiť. Jednu minútu to svieti. Nemal som s ním žiaden problém, s tým nožom, samozrejme to je bežné, som narazil niekde do nejakého skrytého kameňa, trošku som tam roh ohol, ale to som trošku sklepal a zabrusil, tak to je v pohode. Výhoda, dá sa to rozdeliť a hriadeľ vlastne na 85 cm a na 1 m, takže vlastne do toho auta to vleze úplne super. Ten motor sa ani nejak extra nezahrieval, to som celkom s tým spokojný.
vlastne až do prvého vypnutia na tom motore nebolo poznať, že tie baterky idú dole s kapacitou. To sa mi na tom celkom ľúbilo, že nie je to nejaká skapacína, ale je to použiteľný stroj. Ukázal som to náročky ako v takej vysokej tráve, bola to poväčšinou vysoká tráva, mierne, ktorej bola burina, takže to nebolo nejaké húštie alebo také niečo hrozné. Bolo to niečo také primerané. Áno, zvláda to aj to, ale výrobca udáva jasne, alebo jasne hovorí, že stroj je určený na dokašanie krajov okolo stromov, okolo záhonov a podobne. Na toho vlastne ja chcem použiť. Ľúbilo sa mi to, že sú tie otrasy pohodne menej, takže tí, ktorí majú problém s karpalmeným tunelmi ako ja, tak je to hodne lepšie, je to zvládateľnejšie. Motor oproti benzínovému výhoda, no nehučí vám za ušami taký hrozný húko. Ten motor nie je ani počuť, skôr ten prevoz zo spodu a tie ložiska, samozrejme keď je tam strúna, tak je to hlučnejšie, s tým nožom to až také hlučné nebolo, ale je to celkom iný hluk, nie je to ako keď túrujete malý motor spalovací, ktorý vám huláka za ušami, tak to je únavné aj na tie uši. Toto je celkom v pohode, som prekvapený, milo prekvapený, že je to použiteľné. Tieto štvorky baterky, dá sa s tým krásne robiť. Samozrejme výkon, nerobil som nejaký výkonový, takže koľko pokosím, lebo to je relatívne. Každý, čo viem, kosí inú trávu, baterky môže mať staršie, mladšie, takže ale s výdržou si myslím, že to není zle. Na kosenie trávy úplne postačuje ten prvý alebo druhý stupeň, ako píše výrobca. Ten tretí stupeň je hlavne určený na ten coil wash, dvojbritvy alebo dvojzubec. S tým sa mi tiež celkom robilo dobre. Tam už, kde bola taká húština, vysoká tráva, skoro popas, tak tam sa s tým dobre robilo pomaly ako s kosou, že to pekne láhlo, tá tráva. To je asi k tomuto vyžinaču krovinorezu asi všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu do videa. Nakoniec videa samozrejme ako klasicky pridám ešte nejaké fotky, nejakých detailov a podobne. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.